Čaute Androidiaci, vítame vás pri ďalšej videorecenzii smartfónu Moto G5, ktorý u nás opäť testoval Matúš. To už je taký stály klasik, čo sa týka Lenovo Moto zariadení. Ale na druhej strane som rada, pretože má to aspoň v rukách, má to nachytané, vyskúšané všetko, takže podľa mňa to vie celkom slušne porovnať. Takže Matúš, koľko týchto Moto zariadení si vlastne už testoval? Už som určite v druhej desiatke, o tom som presvedčený za posledné 2-3 roky. A tak ja sa nestiažujem, je to fajn, tiež ako hovoríš, je to fajn porovnávať ten vývoj v priebehu času, je dosť veľký, hlavne čo sa týka takej spoločnosti, ako je Lenovo, čo je u nás iba pár rokov a je vidieť ten posun taký dynamicky dosť. Toto Lenovo Moto G5 bolo predstavené u nás na Slovensku len pred pár dňami. Aký máš dojem z tohto smartfónu, z tvojho testovania, ako začneme s konštrukciou, ako hodnotíš kvalitu a ako ti celkovo padol do ruky? Tak, na začiatok asi treba povedať, že je to smartfón v cenovej hladine 200 eur a od toho sa teda bude odvíjať všetko naše hodnotenie. Po konštrukčnej stránke je to veľmi zaujímavé, lebo tu je obrovský rozdiel oproti predchádzajúcim rokom. Smartfón má veľkú časť zadného krytú kovovú a v podstate ovplyvňuje to celý ten zážitok z toho používania, ako sa telefón drží v ruke, ako vyzerá. Je to veľký krok vpred. Vieme, že slovenskí používatelia si na niečo takéto potvrdia a v podstate Lenovo ich týmto modelom vypočulo a prinieslo aj v tejto cenovej kategórii model s konštrukciou, čo je určite super. Inak je to podľa teba také typické Lenovo Moto, alebo je niečím iné ako predchádzajúca generácia? Je veľmi typické v tom najlepšom zmysle slova. Má všetky tie kvality, na ktoré sme si pri Moto smartfónoch zvykli, ale je tam zároveň dostatok zlepšení a inovácií, aby sme to mohli teda označiť za nový model, lepší ako tie predchádzajúce. Určite výraznou známkou zmeny je to, že skener otlačkou prstov vpredu prešiel redesignom a je tam z toho pôvodného štvorca zrazu obdĺžnik. Tak ako hodnotíš aj funkcionalitu a rýchlosť? Po tej konštrukcii je toto asi naozaj, ako hovoríš, najväčšia zmena. Mne sa to veľmi páči, čo sa týka rýchlosti alebo spoľahlivosti, je to na vysokej úrovni. Nie je to úplne ako vlajkovalo, čo sa teda tej rýchlosti týka. To odblokovanie je dosť rýchle, ale nie je úplne najrýchlejšie na trhu. No a po stránke spoľahlivosti mám absolútne žiadne problémy. Myslím, že nepamätám si ani raz, že by som nerozoznal otlačok, takže v tomto to bolo úplne super. Možno sa už trošku opakujem, ale minule sme tu vyplakávali, že niektoré zariadenia predtým nedisponovali ďalšími funkcionalitami, čo sa týka tlačidla domov. Z recenzie som sa dočítala, že nás Lenovo opäť vypočulo a že vraj teda sú to ďalšie funkcie. Ja som o tom presvedčený, že si pozreli naše predchádzajúce video, kde sme to dosť kritizovali. A teda už toto tlačidlo slúži ako tlačidlo domov. V podstate sú tu k dispozícii dva režimy. Jeden je stále taký, že to tlačidlo na toto neslúži a na obrazovke sú klasické softverové tlačidla. A druhý režim je taký, že prostredníctvom tohto tlačidla sa vlastne vykonávajú všetky tie tri klasické funkcie späť domov a multitasking. Sú k tomu také gestá, je to veľmi jednoduché, intuitívne, dá sa na to rýchlo zvyknúť. A samozrejme to tlačidlo klasickým ťuknutím slúži ako tlačidlo domov, čo je veľmi prirodzené a je super, že to tam je, lebo skoro každý iný smartfón to má a veľmi mi to chýbalo, keď som tie telefóny tak recenzoval. Okrem tých úplne klasických gest, čo znamená dvakrát takto myknúť telefón, zapne sa baterka, teraz som cenu dostatočne silno, ale funguje to dvakrát, keď otočím zápesti, tak sa pustí kamera. Pribudli niektoré nové. V podstate jedno z tých gest nových je to ovládanie tým tlačidlom domov, alebo teda tým skenerom otlačkou, čo funguje super. Potom sú tu veci ako potiahnutie zo strany, kde sa zmenší obrazovka, čo je taká funkcia, ktorú už teraz nájdeme aj v iných zariadeniach. Telefón, keď zvihnete z podložky alebo zo stola, keď vyzvania, tak prestane zvoniť, čo je tiež také šikovné gesto, ktoré tiež nájdeme aj na iných zariadeniach. A veľmi šikovné je zase, keď takto otočíte displejom nadol, tak sa automaticky aktivuje tichý profil, ak máte túto funkciu zapnutú, čo je tiež veľmi praktické takto počas pracovného dňa jednoducho vypínať zvonenia. A ako je to s tými notifikáciami na zamknutej obrazovke? To bolo celkom užitočné. Áno, to je ďalšia užitočná vec, ktorá znovu sa vrátila do tohto telefónu. Funguje tak, ako sme na to boli zvyknutí, veľmi dobre. Keď máte novú notifikáciu, tak sa vlastne zobrazí na takej špeciálnej obrazovke. Je to tmavá obrazovka,
niečo na štýl always on displayu, ale nie je to celkom always on, nie je vždy zapnutý. Také isté, ale v modre. Ale presne tak. V podstate tá obrazovka svieti niekedy len tak priebežne, sa vám ukáže, či máte notifikácie alebo nie. Ak tú notifikáciu tam nejakú zmeškanú máte, tak sa rozsvieti častejšie, aj keď nejako na ňu nezareagujete. A zároveň sa rozsvieti, keď zvihnete telefón po dlhšom čase zo stola alebo ho vyberiete z vrecka, tak vlastne sa rozsvieti táto obrazovka, kde vidíte, rýchlo s jedným pohľadom viete skontrolovať, či máte nejaké notifikácie. Matúš, ako hodnotíš displej tohto zariadenia? Má 5 palcov, ale čo nám ešte o ňom povieš? Má 5 palcov, je Full HD, je to Full HD displej, IPS technológia, v podstate kvalitný panel, ktorý dnes už nájdeme na väčšine telefónov. Už v podstate ani v tejto línii neuvažujeme o tom, či to bude Full HD alebo nie. Už dnes je to štandard aj pri lacnejších telefónoch, takže sa môžete tešiť na dostatok detailov, pekné farby, ale mám aj jednu výčitku voči displeju. A to je to, že je veľmi lesklý a veľmi odráža okolité svetlo. Používanie vonku je naozaj náročné. A nedá sa to vyriešiť ani automatickým jasom, ani maximálnym jasom nastaveným. Takže to je trošku problematické. Ale zase nie je to nejaká vec, ktorá by v tejto kategórii bola úplnou výnimkou. Zase nie je to vec, na ktorú by tí výrobcovia kladli až taký dôraz v tejto cenovej kategórii. Super, prejdime k vnútornej stavbe tohto smartfónu. Nachádza sa tu Snapdragon 430. V tomto modeli máme 3 GB pamäte RAM a 16 GB úložisko. Ako celkovo tento smartfón hodnotíš? Stačil tento výkon? Tak ako sme sa mohli presvedčiť po minulé roky v tejto línii Moto G, tak to platí aj teraz a ten výkon je naozaj dostačujúci. Nie len pre tých používateľov, pre ktorých je tento telefón určený, ale v podstate je tam ešte aj taká dostatočná rezerva. Vzhľadom na to, že ten telefón naozaj si poradí prakticky s čímkoľvek, dajú sa nám hrať moderné hry, je to naozaj po výkonnostnej stránke aj na papieri veľmi dobre. A zároveň je ten software vynikajúco odladený, takže celý ten používateľský zážitok je super. Lenovo má celkovo hashtag, že toto sú perfektne odladené telefóny. Ten hashtag trafili klinček po hlavičke. A v podstate je to naozaj tak, to odladenie systému zohráva veľkú rolu. Nastala situácia, kedy sa vôbec nejako neštandardne správal? Nič také som nepostrehol a to je práve tá najväčšia výhoda toho, že vlastne možno v niektorých hrách, ktoré to dovolujú, sa nastaví nejaké nižšie rozlíšenie alebo nižšia kvalita, ale tá hra bude vždy plynulá, telefón sa nejako neprehrieva. Proste ten používateľský zážitok je vždy taký, ako to ten telefón dovoluje, ale zároveň sa nesnaží zo seba robiť niečo, čo nie je. To znamená, že nebude sa snažiť pustiť hru napríklad vo vyššej kvalite, kebyže to nezvládne. Akože to je zrovna zase asi tá otázka toho odladenia, toho nastavenia. V tomto smere to funguje fakt super a najviac z toho budete žiť ten používateľ. Tak dá sa povedať, že toto Lenovo celkom vychytalo. A prejdime k multimédiám. Čo sa týka fotoaparátu, bol si spokojný? Na druhej strane je to smartfón za 200 eur zhruba, čo musím aj upresniť. Takže asi ho hodnoťme v tej hladine. Určite áno. Nebudeme tvrdiť, že nejako vyskakuje z tejto kategórie, pretože to nie je pravda a zároveň to nemusí robiť preto, aby bol dobrým telefónom. Nie je to tá vec, ktorá má byť tá najlepšia na tomto telefóne, ale je to stále v poriadku, pretože ten telefón je ten fotoaparát dostatočne kvalitný. V podstate ja som mu vytkol pár takých vecí, ktoré sa možno opakovane objavovali. To znamená, že v horšom osvetlení nebudete úplne nadšení, ale zase je tu blesk, ktorý vám v niektorých situáciách môže pomôcť. A zároveň som mal napríklad problém vo veľmi jasnom prostredí, alebo trošku nadpriemerne jasno, kde proste v niektorých situáciách boli tie fotky preexponované, highlighty boli prepálené, že bolo to tak neprirodzene, to trošku pôsobilo v niektorých prípadoch, ale je tu profesionálny režim, ktorým sa tieto veci dajú veľmi ľahko eliminovať a vo väčšine prípadov sú tie fotky veľmi príjemné, pozerateľné, vhodné na sociálne siete a niekedy aj na inú prácu. Naozaj ten foťák je taký, by som ho označil, taký pekný priemer. Upresním, že fotoaparát má rozlíšenie 13 megapixelov a na prednej strane to je 5 megapixelov, myslím. Áno. A čo sa týkalo selfie, tak čo? Najskôr som najčastejšie používal ten hlavný fotoaparát, tak som si od toho selfie foťáku ani tak nič nečudoval. Bol som tak ako
príjemne prekvapený, že je to aspoň znovu taký pekný priemer. Tie fotky sú v takom bežnom svetle veľmi vhodné na sociálne siete, kde teda selfie najčastejšie skončia. A nemám voči tomu nejaké veľké výčitky, aj kvôli tomu, že ani v drahších telefónoch tie selfie foťaky nie sú zrovna nejaké extrémne dobré a takýto foťak si myslím predný sa nájde aj na inom, aj drahšom telefóne, nie je tam veľmi čo vytknúť. Na druhej strane, čo si skutočne vychválil, tak bola kvalita videa. Bolo ano, to naozaj? Presne tak. Kvalita videa bola na veľmi dobrej úrovni podľa mňa. Komplexne, čo sa týka kvality detailov, farieb. Síce telefónu chýba optická stabilizácia, čo teda vo videu je dosť vidieť často, ale pokiaľ stojíte alebo natáčate nejaké statické predmety, tak to vôbec nie je problém a oceníte všetky tie ďalšie kvality. Aj nahraný zvuk bol celkom dobrý, testovacie video v recenzii som nahrával za veľmi búrlivého počasia veterného a pôsobilo to veľmi dobre, takže v tomto smere si myslím, že keď telefón budete chcieť nahrať nejakú oslavu alebo niečo podobné, tak to bude úplne super. Tak aký si mal dojem z predného reproduktora? Dojem som mal veľmi dobrý už iba za to, že to je predný reproduktor, čo veľmi chválime na každom zariadení, asi nejakému telefónu sme to nikdy nevytkli, je to super vec, keď sa tam nachádza. Čo sa týka tej kvality, to už nebolo nejaké, že by nám to vyrazilo dých, ale stále platí, že akýkoľvek reproduktor na prednej strane bude s najväčšou pravdepodobnosťou lepší ako hoci kde inde. Mimochodom, to je fakt zaujímavé, že tí používateľia si to viac menej prajú, aby to na nich hralo spredu a výrobcovia to vždy dávajú nabok, zo spodu. Akože oni sú pravdepodobne limitovaní nejakými ostatnými súčiastkami a musia sa teda asi rozhodnúť, čo je pre nich priorita, ale toto riešenie, kde je vlastne jediný reproduktor, ktorý slúži aj na telefonáty, aj na multimédia, je také veľmi, veľmi dobrým takým priemerom, pretože naozaj hrá na vás spredu, keď ho držíte akokoľvek, priamo opačne. Takže je to super, aj keď to nebude najkvalitnejší reproduktor, väčšinou tie reproduktory, aj tie najkvalitnejšie nie sú až také úžasné, že by ste si cez to púšťali hudbu alebo tak, no a na videá a nejaké seriály prípadne to úplne stačí. Čo sa týka konektivity, tak chýba tu z tých najdôležitejších vecí asi akurát tak NFC, ako si spomínal, ale tak. To zrejme nie je nejaká chýba. Nie, nie. Ale je to také klasika, čo sa vynecháva vlastnejší telefón. A čo sa týka SIM kariet a SD kariet, tak prosím ťa, ako je to? Je tu hybridný slot, alebo môžeš použiť Dual SIM Plus kartu? Sú tu dva samostatné sloty na dve nano SIM karty a zároveň samostatný slot na microSD kartu, čo je v súčasnosti výnimočná funkcia, nevidíme ju ani pri drahších zariadeniach a vieme z našich skúseností, že aj naši čitatelia to veľmi ocenia, keď takto môžu používať telefón absolútne naplno a bez obmedzení. Zaujímavosťou je, že tieto sloty, nedostanete sa k ním nejako z boku, ale nachádzajú sa pod odoberateľným zadným krytom, čo je znovu obrovská rarita. A pod tým zadným krytom sa nachádza ešte aj batéria, ktorá je tiež odoberateľná. Takže toto sú naozaj vlastnosti, ktoré dnes už v podstate hľadáme iba veľmi ťažko a zároveň nimi Moto G disponuje všetkými a určite si aj vďaka tomuto nájde množstvo fanúšikov. Zároveň je to inak dobrá vychytávka, keď sa vám telefón zasekne, že teda tú batériu môžete vybrať. Ale nie tento, hej? Nie, tento myslím tak vo všeobecnosti Android telefóny alebo vo všeobecnosti smartfóny. V podstate, keď sa vám zasekne nejaký telefón, že veľká chyba nastane, tak často musíte počkať, kým sa vybije, keď sa nedá ani natvrdo reštartovať alebo niečo také. Ale tuto proste máte vždy tú istotu takú vnútornú, že čokoľvek sa stane, vyberiete baterku, idete na novo. Mňa to inak potešilo čisto z takého hľadiska, že húra, konečne nejaký telefón, čo môžem rozobrať, alebo že v tých nižších cenových kategóriách. To je ďalšia vec vlastne, tým, že sa dá odobrať ten kryt, tak sa nemusíte báť, že sa nejako poškodí a že vlastne s tým poškodením budete musieť fungovať, ja neviem, 2 roky, alebo ako dlho ho budete mať. Kľudne ho vymeníte, kúpite nový, v podstate to nie je žiaden problém a všetky tie výhody, ktoré tie odobrateľné zadné kryty majú, tak vlastne sú tu. Kapacita batérie je 2800 mAh. Bolo to dostačujúce aspoň na ten jeden deň, alebo si prešiel aj cez 2 dni? Cez 2 dni som neprešiel, ale na jeden deň to bolo dostačujúce. V podstate tá kapacita nebola nejaká dýchvyrážajúca, alebo teda tá výdrž na jedno nabitie nebola dýchvyrážajúca, ale je to taká zaujímavá zmes tých funkcií, ktorý ten telefón ponúka. Jednou z nich je tá možnosť vymeniť tú baterku. To má vplyv na to, ako ten telefón používate alebo ako sa vlastne správate k tej výdrži.
A druhou super vecou je rýchle nabíjanie. Telefón je dodávaný s nabíjačkou, ktorá ho nabije za maximálne hodinu a pol, pričom podľa toho, koľko máte percent a na koľko ho chcete nabiť, tak niekedy stačí 20-30 minút a v podstate telefón máte v takom stave, že s ním vydržíte celý deň. Takže tá výdrž ako taká nie je úplne najlepšia, ale všetky tieto výhody k tomu vlastne prispievajú. Dobre, počúvaj, prejdime k záverečnému hodnoteniu. Odporúčil by si tento smartfón, alebo teda komu by si odporúčil tento smartfón? Tak by som to povedal, že v tejto cenovej kategórii je to jeden z najlepších, ak nie najlepší telefón. Stále platí, že teda 200-eurová hranica je pomerne dosť nízka, čo sa týka tých najkvalitnejších telefónov na trhu a musia tu byť nejaké kompromisy, ale tých kompromisov je tu veľmi málo a Lenovo si išlo proste za svojím, znovu spravilo veľa vylepšení oproti predchádzajúcim generáciám, dodržalo tú cenovú hladinu, ponúka novinky, ponúka staré osvedčené veci. Je to veľmi dobrá zmes, je to podľa mňa veľmi dobrý telefón pre niekoho, kto chce investovať tých 200 eur. Myslím si, že tu nikto nespraví žiadnu zásadnú chybu, kebyže si ho kúpi. Super, tak ďakujem ti veľmi pekne, že si nám to takto scelil, zhrnul do pár minút. Vám ďakujeme za pozornosť a ak sa chcete dočítať viac o tomto smartfóne, ak nad ním premýšľate možno, tak určite si pozrite aj Matúšovú recenziu na našom webe. Takže čaute, niekedy na budúce pri ďalšej recenzii. Majte sa. Nie sú a je to cítiť. Tak poď ešte, že a je to tam cítiť. A je to tam cítiť. Či nie celé to? A nejakú oslavu alebo niečo podobné, tak to bude úplne super. A keď sme pri zvuku? Čo? Odchádzam, idem preč. On nás normálne preruší uprostred videa. Chcem sa sami rozlúčiť. Čaute, čaute, pekné sviatky. Riadenia. Má 5 palcov, ale to nie... Povedz mi, že kde prestaneš, aby som vedel, čo je to, čo potom...